Dobre, čiže dnes si natočíme video futbalu a nič vám nebudem rozprávať okrem toho, že máte dávať lajky a odbery. A môžeme začať na video. Je tam dobre nožnice, kto bude rozohrávať? Tam také nožnice. Tam také nožnice. Ome, rozohráva a ideme začať. Gól! Hráme do 10. Presne tak. To som gól. Ruka nebola nastrelená. Za mnou som povedať, že hráme aj odrazný. Gól! 2-1. 0. 2-0. Like a odber. Čiže 3-0 a hráme do 10. Dobre! Gól! Tam 4-0 či 5-0? 4. Si nepripočítavaj. Dobre, a chcem vám ukázať, kto vyhrá, tak získa túto medailu. Šráme. Dobre, čiže zoberieme druhú loptu, ktorá nám zašla z bicykla na menšie ihrisko. Čiže tu dalo gól! To je pekný, čo? A vidíte, je 5-0. Vidíme. Tak, 6-0. Dobre. Bereme našu starú. Čiže tú veľkú loptu sme teraz získali. Ináč by sme hrali z okolo Euro 2024. Máme ale u starkých. Sme si zabudli. Dobre! Mne šíbe ľudia. Dobre!
Ale stále môžem vyhrať film. No, ale nie je šanca, bude 10-0. Lebo ty tak divne rozohrávaš. Teda, ja keď rozohrám, tak ty na prídeš mysne Gól 9-0. a zoberieš tú loptu. No toto 9-0. I ty už rozpelíš. Gól. Ale môžeš sa hýbať, Bráško. A čiže vidno, že som vyhral zápas 10-0. Čo sme hrali do 10. No a čo sme hrali do 10? Túto. Dajte like a odber, aby som sa mohol hýbať. Máte na to 5 sekúnd. Raz, 2, 3, 4, 5. Ďakujem, ak ste dali a ak ste nedali, ste divní. Nie si divný, ale proste je to len malé knutie. Hej, a je to zadarmo, takže... A čiže vyhral som túto medailu. Dobre, čiže To je také všetko.